Ja vám volám kvôli dnešnému rokovaniu výboru pre ľudské práva. Vy ste na ňom údajne neboli. Neviem, že či teda je to pravda, ale výbor sa uznesol na tom, že má ho ministerka práce informovať, že či sa pripravuje nejaká legislatívna zmena v súvislosti s partnerstvom osôb rovnakého pohlavia. Chcem sa vás opýtať, že keby teda bol takýto návrh na stole, že či je reálne, že by v rámci koalície vôbec prešiel, aj teda aký je váš postoj ako za SNS? Toto sú záležitosti, ktoré sú pre nás skutočne absolútne a neprekročiteľné. A z toho dôvodu si myslím, že v žiadnom prípade si nemyslím, že by sme mali v rámci našej koalície uvažovať o tom, aby sme hovorili o zhľadilostiach, homosexuality a tak ďalej, tak ďalej. Čiže žiadna právna úprava týchto partnerstiev počas tohto volebného obdobia, teda kým vy budete členom koalície, neprichádza asi do úvahy, hej? Viete čo, keď vy ste buzarantka, tak mne to nejak moc nevadí, ale keď to silou moca budete prezentovať ako v São Paule a teraz, jak sa to prejavilo, kde bolo 3 milióny buzarantov, no tak to už mi vadí. Ale čo sa týka tej legislatívnej zmeny? Je obrovské nebezpečie pre normálnu normálne ľudí. Áno, čiže môžete mi prosím vás odpovedať na otázku, či prichádza vôbec, alebo teda neprichádza do úvahy, kým vy budete členom koalície, nejaká legislatívna úprava? Viete čo, ja sa vás pýtam, že či vy ste normálna? Ja som normálna. A nie ste buzarantka? Zatiaľ o tom neviem. Tak prečo sa ma pýtate, že či som ja normálny? Ja som normálny určite. Ja sa vás nepýtam, či ste normálni, ale že či teda váš postoj je taký, že počas... Vy chcete len akorát vždy chcete otočiť niečo, čo je normálne voči niekomu. Pán predseda, ja nechcem nič otočiť. Ale v konečnom dôsledku slovenská spoločnosť uvidí, že čo ste za špiny. Kto ako my sme špiny? Teraz myslíte novinárov? Alebo... Konkrétne vy ste špína. Ja som špina. Aha, no jasne. Dobre, a môžete mi odpovedať teda na moju otázku?